You want to say something? No. In this fucking vlog? Nothing? Dnes si tu rozložíme setup na krásny rozhovor s nami dvoma. Však. A medzi tými tu hrá melancholickú hudbu. Nemám šajnu čo to je, ale baví ma to. A určite to niekedy natočíme, však. Super, to sa mi ľúbi. Super. A nič, tak ideme to tu setupnúť a uvidíme, že čo z toho vznikne. OK, takže setup je rozložený. Všetko je rozložené. Pán klavírista už je na mobile. Má to sere totálne. Však. Ja tu nemám priestor, ja tu reálne nemám ani priestor na chodenie. Čiže nejako budem musieť opravovať tieto dve kamery. Skript, ktorý mám na zemi, ja si dám sem. Vystri sa, pozri sa mi sem. Ešte si super. Ja musím pomaly. Pomaly. OK. Máme byť už ticho? Poď viac doprava. Takže máme byť ticho. Nie, zo stoličkou. Naspäť daj stoličku, ako je tam. Veď je. Nie, na tie dva body. Dobre. A ty, tam. Na moju ľavú. No, tam. No, to si už moc. Počkaj. Ešte. Stoj. Som tak, ako som bol prvý. Nie si. Vidíš, teraz si tak, ako máš byť. Nie, lebo musíš sa držať, keď točíš. Máš také, že hrany. Takto vyzerajú tie hrany, že takto a takto sú hrany, čiže musím ťa držať vpravo. To neviem. Jo, tentokrát tu ide rozhovor so mnou a celkom sa bojím, ako budem odpovedať, pretože ja a odpovede to je hrúza des, sami viete. Budeš musieť so mnou viacej ty komunikovať, lebo ja som taký, že ťažko odpovedám. Pozrinak, ty si mal ešte jednu funkciu, čo bolo, že nahrávať aspoň do Honeyho. No to veľmi ťažko, lebo veľmi sa hýbe zem, vieš, či to možno bude. Počkaj, netleskol som. Ok, to som tak tleskol ako po matice. Ale ja viem. Takže jeden je inak svetelný objektív, jak druhý. Autofokus ťa prekoje. Mám Wi-Fi vypnutý. Ďalej. Čo Ty treba? nám tu nemám telefón. Absolutne nemám šajn. Mám ťa presúdiť. Hej, prezviem ešte. Dobre, tak kašli na to, však tu není určite. OK, tak aby nás bolo obidvoch vidno, môžeš pozdraviť tu. To ešte točím celý čas toho vlogu. Čaute. Super, dobre, tleskni. To bol nádherný tlesk, ti musím uznať. OK, vyzerá to tak, jak to má vyzerať, vyzerá to sick. Ahojte, moje meno je Karol Rác, umeleckým menom Kalebzis a v tomto... Tak ale prečo sa smeješ? Ahojte, moje meno je Karol Rác, umeleckým menom Kalebzis. Prečo sa smeješ? Lebo si vtipný, to je hrozné. Ešte raz. OK, to by mohlo byť, ale skús sa trošku teraz tak uvoľniť viac, lebo si tam som stresný. Neviem, skús. Nie som v strese, mne sa chce strašne smiať, ako sa niečo pozerať, strašne si smiešný. Ježiš. Veď skús to, neuvoľní ťa niečo, keď rukami sa trasieš, alebo tak, že niečo ukazuješ s rukami? Ty! Kľudne môžeš predstaviť, vieš čo sa predstav? Predstav, že, neopýtaj sa hlavne, to je posledná vec, čo... Kľudne predstav, že na akých súťažiach si bol a čo si už vyhral. Ja ti kľudne podám aj sošky, nemáš nejaké okrem toho, že sošky a tak? Odlož tú sošku. Idem si ja prejony pre kufra, aby som všetko vedel zbaliť. Aha, my tam točíme ešte v kuse. Ďalších 11 minút, kamo tá kamera horí. Jo, takže toto bol rozhovor s nami dvoma. Ak sa vám to páčilo, samozrejme like, odber, koment, budeme veľmi radi za to. No a vidíme sa v ďalšieho videjka. Naše meno bolo 88 and Frame a vidíme sa pri ďalšom muzikálnom videjku s týmto tu chlapcom. Čaute. Čaute. Mohol. Hej, a inak ešte to nekatujem, ale tento človek má robiť ešte aj príspevky na Instagram, čož sú mimo tejto profesionality a má robiť nejaký backstage alebo niečo a totálne na to kašle, absolútne to nerobí, takže prosím vás, zhejtujte ho strašne a nech trošku viacej pracuje na tomto projekte. By the way, ten obraz som robil ja a je sick. Čaute.